Milí priatelia, takže opäť každú nedeľu začíname váš príbeh. Môj príbeh ešte neskončil. Tak ja poprosím Laca, môj starý priateľ, ktorý pomáha aj Oáze a ďalej ešte mnohým iným. On sa vám predstaví, kto je, čo študoval a čo sa mu v živote prihodilo, aby sme možno videli, že v živote sú nielen dobré, ale aj zlé veci a práve na tých zlých veciach asi človek sa učí a rastie. To je škola života cez utrpenia, cez bolesť. Laco, nech sa páči. Tak ja som Lac Verdej. Celú cestu sem som premýšľal, ako vás oslovím, a tak ma napadlo, že milí ľudia. Tak keď Peter spomínal, že čo som študoval, tak najradšej študujem ľudí. A som majiteľom spoločnosti asfaltérskej, robíme krásne nové cesty, chodníky. Aj vám sme tu urobili 2 chodníčky, teda 2. V prvom rade prišiel som sem preto a chcel som najprv pochváliť túto atmosféru. Pod stromom som ešte nikdy nerozprával. Rozprávame po školách stredných, mládeži, lebo je to príbeh o mojom synovi. Je to príbeh o človeku, ktorý nestihol si ten život nieže užiť, ale spoznať všetky krásy, ktoré ten život ponúka. A práve preto som tu a musím povedať, že tá atmosféra a tá ľudskosť a pokora, ktorú tu cítim, je proste, mám dobrý pocit z toho. Takže dovolte mi povedať príbeh o svojom synovi, ktorý bol bežným chlapcom, žil klasický život trošku lenivšieho chlapca, ktorý aj škola sa mu nechcela až tak robiť, ale je to, si myslím, dnes taký pološtandard. Keďže ja som ho stále nútil niečo konať, niečo robiť, niečo dokázať, tak sa rozhodol v svojich 23 rokoch odísť do Ameriky, aby ukázal nielen mne, ale svetu, sebe hlavne, že dačo dokáže, že chce niečo dokázať, chce ukázať svetu, že má hodnotu, on sám. Tak začal tam pracovať ako robotník, proste našiel si nejakú prácu, ubytovanie a nechcel dokonca ani prijať moju pomoc, hej. Takže toto som na ňom veľmi chválil, že bol taký odvážny, silný. V podstate odišiel z partie z Ťahanoviec, kde sám sa mi vyjadroval, že jeho to neposúva, skôr ťahá dole, lebo viete, ako na tých sídliskách dnes mladí, teda respektíve nielen dnes, ale nejaký vývoj, posun tam veľmi nie je, tam v podstate skúšajú alkohol, teraz zistujem, že aj drogy, a on sa z toho prostredia chcel vymaniť, tak sa mu podarilo odísť, opustiť partiu. Tam po čase sme ho boli aj navštíviť, celkom sa mu darilo, bol šikovný, vedel robiť, chválil sa tým. A stojím tu preto, lebo tá jeho dôstojnosť, tá jeho láska k životu, láska k ľuďom, k svetu stojí za to, aby som o ňom hovoril všetkým. A poviem, že po určitom čase, keď tam robil rok a pol, my sme sedeli doma zhodou náhod a tiež sme popíjali so susedom. A došiel mi telefon, že s tvojim synom je problém. Tak ja hovorím, aký problém môže byť, že nevstal do roboty zase, alebo čo sa deje. Tak hovorím, nie, že veľký problém. A hovorím, čo to je veľký problém, hej, že preboha, povedz mi, čo? A hovorí, že no tvoj syn sa nezobudil. A hovorím, tak ho zobudte, behajte za ním a búchajte do ňoho, nech sa zobudí. A on, že on sa už nezobudí. Tak vtedy tá silná emócia, ktorá mnou premkla všetkými, ktorí sme boli okolo, to je neopísateľné, a začal som vrieskať, nech ho zobudí, ale to už bolo neskoro. Proste
aby som opísal, ako sa to všetko stalo, tak jeho partia bývala za ním zavítala do Ameriky. My sme boli šťastní, že trošku si užijú konečne, že budú spolu s kamošmi po roku. Videli New York, dokonca sa vyjadroval, že videl som zasnežený New York a už som videl všetko, už môžem zomrieť. To bolo také povznesené vyjadrenie. No, s tou partiou mesiaci užívali, chodili, poznávali. Len prišiel posledný deň rozlúčky a samozrejme po veľkom išli si robiť veľkú žúrku a keďže mnohí, alebo teda zväčša ľudia chceme si akože užiť, to užitie vnímame ako sa asi najlepšie opiť a blázniť a tancovať, čiže po veľkej zábave, ktorá nekončila, alebo teda nechceli, aby sa skončila a o polnoci ešte im stále bolo málo, tak si boli kúpiť ešte nejaký biely prášok, asi viete, o čo sa jedná, v Amerike na ulici len tak od nejakého černocha proste niečo kúpili s vedomím, že to bude nejaká droga, ktorú asi poznajú. A bohužiaľ bol tam fentanyl. Fentanyl zabíja dospelého človeka v množstve 2 gramov. Čiže napriek tomu, že boli 4, môj syn sa nezobudil. Čiže nevieme, čo bolo príčinou, či väčšie množstvo, či on si to zlízol. Ale týmto chcem povedať, že nie len to, že zomierajú užívateľia drog, ale môže byť hoci kto z nás, z vás, z mladých, starých, to je jedno, kto len raz skúsi užiť si niečo a vyskúšať, proste takto jednoducho a nezmyselne môže zomrieť. Tak ako ja hovorím, môj syn si kúpil vlastnú smrť a to je to, prečo chodím, aby ľudia si uvedomovali, že ten alkohol, ktorý je príčinou toho celého, to je ten spúšťač toho, že prestaneme rozmýšľať a ideme za čímkoľvek, čo nám dovolí buď zabudnúť, alebo nás privodí do stavu nejakej umelej zábavy, umelého zabudnutia v radosti, tak to nie je tá ozajstná radosť, to je bohužiaľ to zlé. A chcem povedať, že jeho smrť som zobral ako určitý posun samého seba, lebo takisto v ten deň som mohol začať piť veľkú chuť, keď mi to oznámili. Mal som obrovskú chuť ho ešte objať, lebo je to prirodzená vec. Keď som ho pol roka nevidel, tak som ho chcel strašne objímať a keď sme prišli do zariadenia krematória, kde ležal už v trúhle a som povedal, že chcem ho strašne objať, tak mi povedali, že to nebude možné. Tak sme ho mohli aspoň pohľadiť posledný krát a vtedy som si povedal, že pivo, ktoré som vypil predtým, bolo posledným, ktoré som vypil. Že hneď mnou prebehlo v hlave to, že ja sám rodič som mu núkal ten alkohol ako nejaký všeliek, ako niečo, čo nás baví problémov, alebo nám privodí nejakú obrovskú, úžasnú radosť. A vtedy som si uvedomil, že na jeho počesť, na počesť človeka, ktorý naozaj miloval ľudí, miloval celý svet a nebolo mu už umožnené už poznávať ďalej a dať tomu svetu seba, tak som povedal, že jeho energiu, jeho život bude niesť v sebe a keďže hovorím, že ma sleduje permanentne na každom kroku, tak mám ľahkú výhovorku, keď nepijem a hovorím ľuďom, že ja už v živote alkohol ani žiadnu omamnú látku nezoberiem, pretože chcem konať vlastným rozumom, vlastnou hlavou. A práve tým, že odišiel, tak nám kladie spustu otázok a núti nás dávať si dennodenne odpovede.
Niečo prečítam, čo som napísal, veď každé slovo má zmysel, význam, pekné. Viem, že si v každej dúhe na obzore, v každúčkej kvapke dažďa stekajúcej lícom, si v každom lúči žiarivého slnka, teplo mi balíš telo, tvoj dých v mojom chýba. A nocou ťa objímam pevne a nekonečne. No pýtam sa, prečo až po? Prečo nedokážeme alebo nemáme potrebu rozprávať so svojimi deťmi, blízkymi, známymi, to je jedno, aj keď sused je v prúseri, o tom. Ani o drogách, priznám sa, ma ani vo sne nenapadlo rozprávať sa so synom, ktorého som považoval za múdreho, intelektuálne vyspelého, tak si hovorím, určite drogu nezoberie takýto človek, ale stalo sa a nie prvýkrát. Teraz sa dozvedám, koľko ľudí tie drogy užíva pomaly na dennej báze, že od 11 rokov deti už sa stávajú alebo prichádzajú k závislostiam na alkohole. Sice sú to minimálne percentá, ale časom, vekom to rastie. Nechcem tu mentorovať o drogách, všetci vieme následky. Takže chcem len povedať, že jedinou cestou k tomu, aby sa nám niečo také nestalo, je proste jednoducho si to nekúpiť. Žiadny sáčok. V alkohole vieme, čo tam je napísané, je tam 40%, 42%. To nás zabiť nemusí, ale určite sáčok s bielým práškom nikto nikdy nech si nekupuje. A ja som vtedy mohol začať chlastať, mohol som sa vyhovárať na zlý svet, na to, že syn mi zomrel, tak teraz čo? Môžem chlastať a všetci mi to odpustia, všetci ma dokonca podporia v tom, že chudák Lacko trpíš, tak sa opíjaj, ale práve nájsť tú silu v sebe je úžasné, keď máte radosť z toho, čo sami dokážete. Trošku prečítam niečo, pretože nie všetko viem tak vlastnými slovami povedať. Práve že to prekonanie lákavosti jednoduchého riešenia, to, že si nedávam každý deň pálenku či inú drogu, s tým, že mám predsa nárok, aby som sa nezbláznil, aby som dokázal žiť, práve to ma robí silným. To, že po zvyšok života by som sa utápal v žiali s politrovkou v ruke, by mi asi každý aj toleroval, veď trpíš si nešťastný, tak si daj, aby si zabudol. Čo je to za blúd, čo je to za hlúposť, slabosť, nečestnosť voči sebe samému, ale aj k iným. Nie len k najbližším, k rodine, ale aj k okoliu, k susedom, k celému svetu. Veď predsa nesmiem iných svojou ľahkovážnosťou obťažovať a ani obmedzovať. To, kde sme, kde je moja dôstojnosť? Čo snáď som handra? To kto povedal? Ale ja som človek. Hrdý. Ukazovať, ako trpím, stále, každý deň, len fňukať a s opitou hlavou blúdiť po svete? Áno, aj to sa mi mohlo stať. No toto je príliš slabožské. To by ma ťahalo dole a mne predsa robí radosť, keď môžem pomáhať iným, celému svetu. A k tomu je potrebná čistá myseľ a srdce. To má každý z nás. Len ho prosím neobaľujme do igelitu, izolácie. Ono je našou súčasťou, našim životom. Ak si ho sami skryjeme pred sebou, aj svetom, ak sa bojíme ho počúvať, či nehľadáme každúčký deň sílu ho nasledovať, tak aký zmysel má naše žitie? Predsa láska k svetu, k životu, k zajtrajšku je tým ozajstným cieľom. Predsa to, že naše srdce slobodne tlčí a my ho necháme riadiť naše kroky, je tým najlepším rozhodnutím, ktoré môžeme urobiť. A je to naozaj úplne jednoduché, učme sa ho len počúvať. Pýtajme sa ho, nech nám ukazuje cestu, nech riadi naše kroky. A je to aj istota, pretože nás vždy bude viesť k dobru. Vždy, a preto sa mu môžeme naplno oddať bez ťažkého rozhodovania. Len počúvajme vlastné srdce. V srdci sme si všetci rovní. Áno, aj pri mojom podnikaní sa neustále rozhodujem, tak ako každý z nás v živote. Či to, čo robím, je správne, či každé moje rozhodnutie je dobré v zmysle prínosu pre ostatných, nie len pre mňa. Sú to rozhodovania, keď veľa strácaš, keď musíš oželieť zisk, peniaze, výhodu, v prospech rozhodnutia pre dobrú vec. Pre morálnu, keď myslíš na iných. Na vlastných zamestnancov, na všetkých, ktorí si zaslúžia lepší a dôstojnejší život. A vtedy je to rozhodnutie jednoduché
ak je v súlade s vlastnými hodnotami, ak je v láske k iným. Pretože každý z nás môže premýšľať a ja, keď som úplne vylúčil alkohol, tak som našiel spustu času na premýšľanie. To si myslím aj mnohí z vás majú, obzvlášť tu u Petra. Je to veľmi ťažká vec sadnúť a ľahnúť k svojim vlastným myšlienkám určite, ale je to obrovská výzva, úžasne naplňajúce, keď dokážete začať premýšľať o tom, čo je v nás samých, v každom z nás. Ak nájdete alebo príde tá sila, ktorá vám dá zmysel. Veľmi ťažko, ja som celý čas premýšľal, čím vás zmotivovať k tomu, aby ste mali chuť do ďalších dní a nič iné neviem povedať ako to, čo mi hovorievala moja mama. Mám šťastie na to, možno nie všetci, akých sme mali rodičov, ale moja mama nám vždy hovorila, keď sme sa lúčili, buďte dobrí a majte sa radi. Vtedy to pôsobilo ako taká fráza, keď sme odchádzali 15, 18, 25 roční, ale dnes mám 58 a plne si uvedomujem, aká je to obrovská vec, keď dostanete do života vieru v lásku. Lebo mnohí povieme, že láska neexistuje, vidíme okolo nás, čo sa deje, ale ak by som aj ja sám tú lásku v sebe zahodil, tak ten život by už nemal zmysel určite. Tak ja vám všetkým prajem spustu lásky a počúvajte fakt vlastné srdce, to má každúčky z nás. A nebojme sa milovať blízkych, aj celý svet, ľudí, ktorí okolo vás idú. A hlavne byť hrdí na seba samých. Skúste to, skúsme to všetci, pretože takisto som mohol skloniť hlavu a vyhovárať sa na zlý svet, ale je to úžasne nádherné, keď viete žiť a byť hrdí sami na seba, na to, čo konáte pre druhých hlavne, lebo to je to najfantastickejšie, čo vám život môže dať. Ďakujem veľmi pekne. Láco, chcem ťa ešte poprosiť, si spomínal na pohrebe, si púšťal pesničky, ktoré syn rád počúval, reperské. A sami vieme, že aj tie dnešné piesne v tých spevákov vystihujú dobro, vystihujú lásku, vystihujú seba samých, pokoj, nepokoj, bieda. A aj dnes pobežia, alebo púšťame aj my cez Svätú omšu, možno ten moderný štýl. Ja si myslím, že Pán Boh sa nepohnevá, ak do tých piesní z katolického spevníka pustíme aj to, čo rozpráva srdca, duša ľudí, spevákov, to, čo rozprávaš ty, pretože to je tvoj príbeh, tvoje spojenie s vesmírom, s Bohom, s tvojou prácou, s tvojou rodinou. Tam si rozprával, že ako syn prežíval, precítil tú lásku, pokoru, pokoj, dobro, cez tie pesničky, cez to všetko. Kus, vieš ešte dačo? Peter ma furt nutí, jemu sa tak, poviem to morbidne, že páčil ten pohreb, ale tam proste sú chvíle, ktoré sa stávajú len raz a dúfam, že len raz, pretože pochoval aj vlastného syna, tak ako ja chodím v jeho oblečení, dokonca ešte aj slipy a ponožky mi ostali po ňom, tak toto neprajem nikomu, iba keď máte chuť si zobrať oblečenie blízkeho. Ale áno, to bola emotívna chvíľa, keď my sme si so synom boli strašne blízki, naozaj mentálne, zhodli sme sa na názore, na život, na pravdu, na všetko, čo má hodnotu, na hodnoty spravodlivosti, na hodnoty pokory, na hodnoty lásky k ľuďom. Pretože len naháňanie vlastných výhod je síce niečo to prináša, ale tú ozajstnú krásu a radosť mne to nevie dať. A práve preto, keďže sme si boli tak strašne blízki, tak práve preto chodím, pretože že nebol to len taký, poviem to, obyčajný, škaredo sa vyjadrujem,
bežný človek, fakt on mal v hlave strašne veľa myšlienok a dobra a chutí to dobro robiť. Všetci v partii hovorili, že ho mali radi, že bol úžasný. Tak ja tu jeho úžasnosť chcem nechať, chcem ju predávať ďalej svetu, aj vám, všetkým, ktorým to možno pomôže, možno začnite nad niečím premýšľať a to je to najlepšie, čo môžete urobiť. Tak, ešte chceš dať čo odo mňa? Láco, tak ja ťa doplním, že miloval život, miloval každý deň, miloval ľudí, že to bolo čosi úžasné, také šialenie proste, ako má rád ten život každý deň, každú hodinu. A toto ma tak udivovalo, že ja ako kňaz, aj keď sa snažím, tak hovorím, že niekedy nie som počlenkyným ľuďom a toto ma fascinuje, keď môžete pozrieť na iného človeka a vidieť to dobro, to, čo sa môžete od neho učiť, zažiť alebo mať tú krásu. Priznám sa, že ten pohreb bolo cez 1000 ľudí, nikto nedýchal a nikomu sa nechcelo z toho pohrebu ísť. Ja som, prepáč lásko, že je to pohreb, ale ja verím iný svet, tak ja som bol tak oslovený, horomený, že dodnes, kde idem, rozprávam, ty si chcel ešte, aby ja som prišiel tak nejako obyčajne oblečený, tak aj teraz tu chodím tak obyčajne oblečený a roztrhanú tak jednoducho proste byť blízko tým ľuďom a ani tie šaty, nehovorím, že netreba niekedy byť slušne oblečený, ale to je to, čo tá emócia, tá sila, ty si prišiel v rifľach, v jeho tričku oblečenom, tak nás to tak, aj mňa to tak trošku zaskočilo, ale na to sa zabudnúť nedá. Jednoducho človek to nosí v srdci a žije práve tak, ako rozpráva, že keď som rozprával, že je prítomný tu, ja si myslím, že aj tí predkovia, Boh, anjelia, to, že my sa pohybujeme s nimi, alebo medzi nás my ich nevidíme, ale ja verím tú blízkosť a tú spojitosť každý deň a každom živote a príbehu ľudí alebo tejto planéty. Tak lásko, vďaka Pán Boh, zaplať za svedectvo a Boh ti žehnaj všetko dobré ešte. Odišiel som z cesty a bol som sám. Spolu. Hviezd na nebi bolo vidno len pár. Podo mnou prázdna zem a nad ňou víril prach. Ostali len vrásky na perách. V noci mráz braj, aj na psa príde. Ten hore mi životom píše list, ktorý hlboko vo mne rá. Blúdim v labyrinte plnom mojich príšer. Mapa je vraj vo mne a môžem výjsť, ak si dovolím byť sebou sám. Hej! Kam mám prísť, tam prídem. Duša veď ma domov. Domov, domov, domov. Domov, domov, domov. A kam mám výjsť, tam výjdem. Srdce veď ma horou. Horou, horou, horou. Kým domov mám. Duša moja, povedz mi, kam mám ísť. Ukáž mi horu, kam môžem výjsť. Pleso, kde uvidím pravdivý odraz toho, kým som. Miesto, kde príjmem sám seba, založím oheň a privítam túlavých psov. Keď mráz na okno píše príbeh o tom, ako som životom čítal list, ktorý hlboko vo mne rá. Blúdim v labyrinte plnom mojich príšer. Mapa je vraj vo mne a ja chcem výjsť, tak si dovolím